Ártalom a véleményem, véget ér a kertelés. Úgy gondolod minden mindegy, az bizony nagyon kevés. Pedig érzed hol a hiba, merre kéne menni épp. Hallgatni a józan észre, tenni merni mindenképp. Myslím si, že momentálne sme v takej nejakej troška nešťastnej situácii, že ľudia sú nastavení na také krátkodobé rozmýšľanie alebo takéto, že prídem, zoberiem si, odídem, dovidopo, ale pozerajú sa skôr na to, že čo z toho môžem mať. Proste takéto rozmýšľanie nad tým krátkodobým osobným ziskom prevažuje nad nejakým takým dlhodobejším rozmýšľaním. Samozrejme existuje kopec teórií typu, že celý svet riadi pár ľudí, nielen tento štát. A myslím si, že sa postaviť k tomu takto a povedať, že tým pádom akože ja dávam ruky preč a ja nemôžem nič urobiť, je úplne mylné, pretože v histórii bolo ukázané, že keď jednoducho ľudia sa zanietia pre nejakú myšlienku, tak dokážu to ako keby silou nejakej vôle alebo angažovanosti prevalcovať alebo minimálne to otvoriť ako tému. Myslím si, že nikto z nás nevidíme do týchto mocenských vecí a možno ani niektorí nechceme. Ale ako keby toto mať ako bázu na rezignáciu čohokoľvek, že nepôjdem voliť, že ma nezaujímajú veci, lebo s tým nemôžem nič urobiť, je, si myslím, rovnaká ilúzia, ako si myslieť, že celý svet ovládajú traja ľudia a existuje niekde červený gombík. Som Marika Majerová a stojím si za názorom.